Čaute všetci, ideme si zahrať Minecraft zás Vanilla Zone. Tentokrát tu máme rovnaké furt, takže možno natočíme ďalšie video spolu. Budeme môcť natáčať aj live streamy, neviem kedy budú, možno aj dnes už. Takže ideme sa skúsiť teleportovať a skúsim mu napísať, či je offline. Tak není. Ja je. Napíšeme mu ako vždycky, že natáčame video, aby vedel. Tak je to predplatné, lebo je AFK. Tak nič. Je však v shopoch. IP adresa bude zas v popisku. Takže keby ste chceli, môžem už natáčať aj viac ako 15 minút, čo je super. A my sa ideme popozerať, alebo neviem, čo by sme také mohli robiť. Jak vidíte, mám veľa vecí, ale chýba mi toto. Nohavice a ponožky, takže topánky, takže by som si mal, čo mi dal Maromekev, on je bohatý. Za 5 mapy ja budu. Prosím, napíšte mi do komentáru, ako to robíš, že tak rýchlo píšeš. On bude streamovať, tak pozrite si aj jeho. Sa to chcem len opýtať, keby nepovedal, tak pôjde sa potom aj na môj server, nechám vám môj obchod. Tak jak to mám vedieť? Ale však ako to mám vedieť, keď mi nič nepovie, ako že takhle. No tak jaký stroj. Dobre, napíšu niečo a potom dám sípku nahore. Jaj! Toto. Čakaj, ja už viem. Takže takto. Pozrite si moje video o tom, ako si uľahčiť stavanie, aspoň keď ste na servere admin. Mali by ste tu dať FILL, ale keďže som tu není admin, takže idem do Homes. Clipper Games, to je tiež taký. Dobre, a čo by sme ako urobili? No, takže zabili isto ovečku, máme málo pečeného bravčového. Poď sem. Pane Bože, ma tu zaplnil diamantmi, ďakujem pekne, Klipa. Teda mrkev. Kocka. No tak toto nechcem, dobre. OK, toto tu. On zmizol, Enderman. Ja už za hodinu budem tiež môcť natáčať. Vidíte, toto je dôkaz, že tu je Herobrine. Toto je
No nie. To je dôkaz toho, že tu je Herobrine. Ja ak toto video dotočím, tak prečo som si musel zrovna tu myš? Ja aj tu mám poukaz na obchodníka, ja už mám 3 obchodníkov. Pane Bože, mňa to otravuje, ja si to dám do trúhlice. To nie je normálne. Blízko mňa je dedina, takže sa tam ideme pozrieť. Vôbec neberem ohľad na to, že natáčam viac ako 15 minút, aj keď nenatáčam, že viem, že to teraz klamstvo, ale vôbec na to sa ani nebudem dívať. Skrátka, budem natáčať dokedy nedohrám Minecraft. A to som prehnal, nie. Samozrejme, že budem natáčať kratšie, ale možno aj viac ako 15 minút, neviem. A som rád, že som to urobil. Ako možno aj padám, ale už dlhé diely budú vychádzať aj nejaké iné seriály, tak potom sa kúknite. Budem oznamovať možno aj na shortoch a ideme sa pozrieť do jedinky, kde je Iron Golem. Poukaz na papier. To si myslel, nič z neho. Jak beží, to je strela, až sa chalúbka z neho rozletela. Aha, vidíte, čo predávaš? Oh my god, ja si pôjdem domov za chvíľu, no z týchto cien padnem asi na zadok. Ty kokos, čo nepredávajú, ale ja si to kľudne zožerem. Nezožerem, ale zoberiem. Vyhodím kľudne na majte tu toto, čo tu majú nič. Prázdna mapa, čo mu papier, 24 poukazno. Čo ti, poď sem, ty satán. Zabudol zničila na Iron Golem, choďte si. Ja mu toto tu takto pekne si to dám zástavu, ale ináč aj v shopoch predávajú. Na čo? Vieš čo, ja vedro vyhodím, je to uprdele. Tak to si to tu pokradnem, Ježiško prichádza, super. Satan nie, Ježiško, ale Satan prichádza, To Satan, nie, Grinch, ešte lepšie, Grinch prichádza na veľkú noc, ja som blbec, alebo čo keď som povedal, veľkú noc, ty stolček, ale mne sú takéto malé domy, chatky, možno to aj začnem bývať, ako strašne sa mi to. A čo majú tuto? Čo to je? To som ani nechcel urobiť. Kocka, ako je to červená terakota, to si dám domov. No tak to ma podržte. Bože môj, to tu prekrýva, vidíte to? Už natáčam 8 minút. Marhula 21, možno si aj s mrkvou zahráme toto. Sorry, mrkev, neviem, ako ťa mám volať. Počul som vo videu, jak ťa volajú, ale neviem, či je to na verejnosti dobre, tak radšej nie. Mám ťa volať skrátka meno mrkev alebo mrkva. Potom mi to napíše, či si sa urazil alebo nie. Nechcel by som ťa uraziť, samozrejme, že nie. Ovečka, hádam si, není premenený Herobrine. Počkaj tu. Nebojcica. Ty svinia, poď sem. A slepice, ja sem slepička a znášim vajíčka. Bože môj. No a čo budeme teraz? Ty kokos, tak tam ja nejdem. Ty kokos. Ja to som rozborala, to som typický, ja len kradnem, ale nebojte sa. Aj pínu vám dám. Skryl si sa, ty svine. Sa skrývaš pred Nie, ja som tam zrel Herobrina. Pomoc.
Pomoc, ja si vypínam toto video. Ja sa lívnem. Pane Bože, mere mrkev. Pomoc, ide za mňou. Ty kokos, tak to bola tesnotka, fakt, že mere mrkev, jako... Neviem, mrkev, čo si mi to hovoril vtedy, keď som sa pýtal, že ako odpíše mi aj AFK, neviem, už si nepamätám, bol by som zase tu. A nechápem, povedz mi, neviem prečo vždycky, keď si AFK, si tu takto sadneš a takto tu, ako keby len takto čumíš. Takto sem na tohto väzničana. Čo on predáva, ty kokos, no nič. No. Ako toto som si aj ja kúpil, ako pred Herobrinom. Bývam pri Herobrinovi. Jako to je sila, miniem si tu. Skúsim posledné a kúpim si nové. No do prdele. Ako nevrátia tieto enderperly, musím si kúpovať nové. Ja to normálne nahlasím na server. Bože! Poď tam! Čo mrmke vyhodíme? Asi tie dve vlny skôr. A vyhodím toto, dobre. Time set day. Ja hrávam môj No, dobre. Ja hrávam môj Ja normálne nahlasím. Ty kokos, nesmiem mať na enderpearl, lebo tuto na tomto serveri neviem, čo robia. Ako nie, to je chyba skôr v Minecrafte, si myslím. Ak chcete, tak napíšte do chatu, či by ste chceli... sa dá pekne sedieť, ukáž. A sú tu skins? Či to majú prístup len admini? Skin name. Skin update. To potrebujeme. My chceme mať čo skin update, set update, ja neviem. Skin update. Tvoj skin bol, Pane Bože, pozrieme sa. Nie, to som nechcel. Som myslel, mrkev, že mi to robíš ty. Toto! Klávesnice. F5. Žiadny skin, ten istý tak. Ja chcem help set. Neviem. Ako sa tu dáva skin, nech mi poradí. Alebo nie, no. Hej, poraď mi. Kto tu všetko hrá. OK, nejaký Nika. OK. MSG. Meromrkev.cz. Poraď mi, ako sa tu dávajú skiny. Bože, no on ináč niekedy reaguje, aj keď je AFK, ale jak si tam sadne, to sa mi zdá, že s Elytrom môže špehovať, lebo nechcem narušiť pozíciu, ale podľa mňa si to neprečítal. Jo, Elytra. Ako si tu on drží len totem? Ježiš, tu má tu otravu. Klipa. A ináč, ale nič. Ináč, tieto české vlajky, sú tam aj švédske, aj anglické, ja chcem Slovensku, ale nedá sa. Keby ste čo si
Potom som išiel pomaly tam. V mojom shope hľadajte. Vždycky, keď dáte tečko, ako píšete lomeno shop, máte takto. Do tejto strany. Otočte sa úplne dozadu a tam je môj shop vedľa tiež takého podobného. Možno som trochu kopíroval Eyman. Nehnevaj sa Eyman. Áno, Eyman 22. Shop, Turbo Shop. Tu mám takéto vlajky. Oh, jo. A tu si kupujte. Ja tu mám takéto. Môžete si tu kúpiť toto. Bože. Toto. Samozrejme není na predaj. Niekto si to kúpil. Kto si to mohol kúpiť, ukáž? Mám tu nejaký... Jo, diamant. Proste... Kámo, nič není na predaj. To si niekto zobrazil. Ops. Ešte, Mrkev, prosím, poraď mi. Hádam, to sleduješ. Poraď mi. Keď niekto zaplatí, či tu môžem dať ako keby diamanty si tie zobrať, za čo to kúpia. Ukáž, kto tu je nejaký 5, 6, 7 plus môj obchod plus. Napísať, že natáčam video, alebo nie. Jak mám vidieť, keď obchoduje túto celý? Oh my god, to je babačí chlapec. Nechápem. Už natáčam 17 minút, potom hore sú veci zadarmo. Keď to neviete otvoriť, tak nevadí, budem tu dávať aj veci zadarmo. A tu sú súťaže hore, samozrejme ja to oznámim do chatu. Som Akex MC u série 135. Takže ja samozrejme tu máte aj názov. Tu kliknem pravým a obnoví sa mi, nechápem, Mrkev, prosím, napíš mi, že tu bude 13. No, už je tam. Takže ja nebudem špehovať, aký to, ja neviem. Je ten Marhula. A tu sú ináč divné prezývky, ako nechcem urážať ako helperov. Toto bolo bývalo kedysi otvorené, aby som vám to chcel ukázať, ale no nič, bože môj, toto... Nechápem, prečo je to vytáča, ideme za Mrkev, možno už končím video, 18 minút, to je celkom dosť. Ale ešte predtým dal si Holmes Peťka. Keby ste niečo potrebovali, opýtajte sa mňa, do chatu mi niečo napíšte. Do odpovedí samozrejme, aby som to mal v zvončeku. A čo som tu chcel urobiť? Takže v prvom rade, ak mám motiku, čo asi nemám úplne, toto už nám vyrástlo, za to by sme mohli dostať tento. Motiku nemám. Hneva. Nevadí ma to, nevadí, kokos. By som chcel nejaké zvieratá chovať. Neviem, Mrkev mi s tým možno pomôže. Sleduje samozrejme toto video. No, zlatý nuget. Jaj, on natáča, Mrkev. On natáča. Škoda, že vám toto nemôžem ukázať. Ako keby, lebo keď prepnem túto takto stránku, no tak to sa vymaže. Natáčanie celé je to nahodné.
Miesto čoho by som zaradil? Čo som to vyhodil? Pane Bože, kde je to mesto? Potom, ak chcete aj moju IP adresu, ja vám ju najprv nedám, ale ak by ste chceli môcť, napíšte mi, ja vám ju dám. Upozorňujem hackerov a takýchto skemerov, podvodníkov, že je tam login, aj mood, aj všetky príkazy väzenia som vymazal od takej tragédie. Shopy sa tam snažím dať, ale už zostanú asi, že napíšete Shopy a vás tam teleportnem, ale budem dávať na vás pozor cez security kamery. Musíte brať poctivo, bude tam truhla a tam bude cedula. Za jeden dia a v každom tom okienku bude len za jeden dia. Nechce sa mi to moc. Ako semienka by som mal. No ty kokoza, mám to zaplnené. Toto isto a aj toto by som, no, jako ja si toto tu zasadím. Ja som dostal crazy, oh my god. Dostal crazy nápad, dámy a pánovia. Prosím, dajte mi like a odber. Oh my god, toto tu... Už mám toho plné zuby. Ja to dám tu, jo. Zastaví hnedé. Niekto mi umrel, robím si srandu. Oh my god, na kvetínkou. Tak toto je krásny domček, to je fantázia, ty kokos. Jasné, že je to hnusný. Ty kokos, nechcem potom chodiť. Do you really think Do you really Nevadí, mám semienka na ďalšie video. Keby som ho dopestoval. A tu čo, chudiatko, niekto potom vstúpil, zničil, alebo čo? Jo, mám 20 týchto. A za to mám v pláne. Musím požiadať mrkev, aby mi dal nejaké jedlo. Už, jak vidíte, mám len toto a toto. Pozriem sa. Ešte toto. Zlaté jablko a zlatú mrkvu. Pozriem sa potom. Jo. Škoda, mrkev asi už budeš končiť, že s livestreamom. Ja chcem natočiť asi čo najdlhšie video na mojom kanáli. Teraz. Padamat, ten reálny, to som natáčal, ak ste si nepozreli ten fejkový. To som natáčala, som nevedel, že to musí byť kratšie. Padla mi niečo, sa mi zdalo. Ja asi áno, neviem. Pozriem sa potom, keď dotočím video. Oh my god, tu je. Toto je. Ja som ho buchol. Ja som taký dement. Za to ťa zabijem. Niekto ho skrátka buchol. Ahoj, ty moje zlatíčko. Ahoj. Nie, bude sa stmievať. Ja si... Oh no, kde je ten väzničan? Ja sa asi Už mám 20. Prosím, vydrž. Prosím, vydrž. Vydrž. Ja som tu išiel na to, aby som si kúpil. Tam si. Ďakujem. Jo. Presne.
urobil pokrok, skvelá ponuka, ja som skvelé ponuky. Do tohto najväčšieho, a keď tam nebude posteľ, pôjde, no jasné, čo by iné. Veď zničania sú takí nubáci. Teraz hádam tu bude časť plus spad. Hádam mi niekto nedá mu, keď mi toto povedal. Keď toto budem robiť. Prečo? Videli ste, ako smaragd, mám prvý smaragd, A čo niekto predá za zlaté nugetky? Mám sa popozerať ešte v obchodoch. Či nám mrkev teleportne, to som zvedavý. Mrkev CZ. Do prdele. Jo, som v bezpečí. OK. Tam, ako keby ste chceli video, čo by sme sa popozerali po každom shope, kde čo majú, aby ste si vy mohli vybrať tie najlacnejšie ceny. Kto tu napísal nejaké OK, 32 za diamant, dobrá cena, fakt, tento sa vyzná v obchodovaní, očarovaná kniha, moc lacné, zadarmo, tohto smajlíka si nemôže, kto to vlastne je? Halter, ako pekný stánok, fakt. Halter a Timulka asi je jeho spolupracovník. Kto tu napísal home bez lometka? To je dement. Home. On je to asi prvýkrát, tak sorry. Nezahlucuj. Som mal AFK, teraz na chvíľu. Dobre, home. Daj lomeno vedľa drž shift a vedľa Maramir Dragon mi napíše, čo si myslela, že som to poprvýkrát. Ukáž, pozriem sa, či to je poprvýkrát, keď mi to napíše. Skiny. Ví niekto, ako se mení skin plus ako oni majú také dobré skiny a ja mám tohto nubáka, ty kokos. Ja si neviem vymeniť skin, možno od ďalšieho videa. Skin set. Díky.
skin name, skin set TV, chyba existuje, zkusím Herobrine, skin set ukášika, šukašika, zmenený. Ja som reálne Herobrine, dámy a pánovia, som normálne Herobrine. Kokos. Ja som Herobrine, som Herobrine. Som Herobrine, ale neviem, aký je ten mrkev. Ukáž, ja sa pozriem na nejaké skiny na AI. A čaute. Jaj, to môžem takto, jo. Takže vy sa môžete so mňou pozrieť na skiny. Takže dáme si ukáž mi skiny na serveri Vanilla Zone, ich meno. Takže ja som nevedel, že to vy takto môžete vidieť. Priamo, bože, to vieme. Skin menárača, skin dream, skin danda. Ja si zmením na Mara mrkev. To sa dá? Jo. To sa asi dá zrejme. Takže ja si tu dám skin set mrkev. Sorry, že kopírujem, ale fakt dobrý zmenený. Jo, ja mám skin Mara mrkev. Jo, ty kokos. Ale fakt? Mara mrkev. Oh my god. Ja asi odpadnem, toto som nevedel. Tak toto som fakt nevedel. Už natáčam 32 minút, som taký tupec, že som to nikdy nevedel. Ty kokos, ja z toho asi omdlem. Môžem si to dať aj Clipa Games, aby som ho naštval, keď mi povedal tú nadávku. Ho nenávidím. Aha, a teraz bude čumeť. Zobud sa. Ja som mrkev. Ty kokos, ja som jeho dvojča. Haló, volá sa aj... Prečo? Mňau. Ty kokos, normálne. Oh my god. No ma jeho veci asi zrejme nemám. A skúsim si dať, čo ja viem, koho. Oh my god. Asi tento sa mi najviac páči. Tento sa mi najviac. Pozdáva. Takýto. Ten budem mávať aj na videách. A tam mi za to dáte nejaký odber. Aspoň chcem dosiahnuť tých 50. 50, to je jedno. Alebo 100 aspoň, nepotrebujem nejakých 1000, alebo by som rád, ale nestačí nejakých aspoň aj 21, 50. Nemoc nestačí, ale smutný, že mám len 7 odoberateľov. Prosím, dajte mi odbery. A keby ste chceli nejaké po anglicky, English, tak, že by ste mi nerozumeli, neviem, ako sa to povie po anglicky, keby ste mi nerozumeli, language English, when you
when you... Jak sa povie? Jo, to nedoriešil Mrkev. To nedoriešil. Keby ste when you write in the comments when you want to I speak English, I'm ready for the video next. When you write the comments when you want to I speak English, okay? I speak English a little bit, but okay, I don't know. OK, takže keď chcete aj, že máte nejakého príbuzného, pustíte mu video a napríklad je nejaký iný z inej krajiny, rozumie po anglicky napríklad, niekto z vás, when you English, ja to budem hovoriť na začiatku videa, alebo to napíšem aj do popisku, ako hlavne do komentov. When you want to, ja si to aj preložím do prekladača, či je to správne. Ako. Ale toto som nevedel. Ako. Lenka Strelenka. Oh my god. Ako skin Herobrina. Som myslel, že sa len platí, ale viditeľne nie. Aj na mojom serveri si môžete zmeniť. OK, takže... Ty kokos teraz, ale jak chcem elitru, vedel som, že tu niekde predávajú elitru, ale toto je najdlhšie video, už skoro hodinové 37 minút, ako. Tu čo predáva, to je nejak... Jako Lojza, tento obchod vytvoril admin, prosím vás, kto sa v tom vyzná, napíšte mi, lebo ja neviem. Toto vytvoril admin, alebo kto jako? Jak to máme vedieť, kto to vytvoril, však tu není žiadna cedulka, Mrkev, prosím, napíš mi. Oh my god, ale na budúcom dieli, bože furt na budúcej dieli, na budúcom dieli môžeme vyprankovať Klipa Games, ja si na ňo počkám. Prosím, Mrkev, neprezrádzaj mu to. OK, ja si na ňo možno spravím taký prančíček za to, čo mi povedal v tom live streame, ty si na to pamätáš, Mrkev, však si to točil. Za to, čo mi povedal v tom live streame, tak ja sa mu za to pomstím, ale prosím, neukazuj mu toto video, ani mu o tom nehovoria. Chcem vyprankovať, ako, nie, že ho zabijem, len ho nejak, ako, že si dám jeho skin a budem ho tak troliť, prankovať. Len ako na budúcom videu, v budúcom dieli. Ako asi to nedám, neviem, či to mám dať. Toto napíšte aj vy do komentárov. When you want to these parts on... Ako keď chcete to mať v zoznamoch, viete, keď to chcete mať v zoznamoch, či to chcete, alebo nie. A ja si zapnem Roblox, alebo nie. Ideme sa pozrieť zatiaľ na kamošového a túto môžete vidieť. O 1 hodina, za 1 hodinu môžem točiť a 39 minút live stream, možno si aj nejaký natočíme. Prosím, kúkajte na moje videá pravidelne a jak vidíte tu, Pane Bože,
preč, mama, ja. Pane Bože, ako sa to dáva? Ten mikrofón, takto. To sa nedá dať preč. Ach jaj. Tak si skúsime dať mrkev. Prosím. Není to tu. Kde si mrkev moje? Takto moje. Padamat, Minecraft Studio Historia. Mrkev, the first try. OK, toto si ty. Naživo, jo. OK. Toto naživo. Minecraft, skúšim zabiť Ender, jo, jasne. Tamto hlasnejšie. A ja si dám na budúce mikrofón, jo. Jeden pozerajúci, že chat. Rivals by sa ľúbil kamošovi. Ja neviem, či mám mikrofón nejaký, ale skúsim nájsť. Lebo už mi to ide na nervy, ten môj zvuk. Dvaja pozerajúci, ty kokos, niekto tu furt dáva srdiečka. Kto chce... Jo, takže prosím, ja mu dám like. Skúsim zabiť Ender Draka. A prečo? Pane Bože. A prečo? Oh my god. OK. A jaký on hrá Rivals? Múzu. Bože môj, prečo hrá furt strieľačky, prečo nehrá? Ideme si pozrieť Basta Fix Me. To je...
Toto si tak. Ako fakt tieto videá Bastafixe sú dobré. Jo, pozrieme si Harryho Pottera. A také video už je. Takže to bolo od Bastafixa. Ako... No a kedy budem mať live stream? Prosím, dajte mi odber, má to len 65 a dali odpovede žiadne. Dejte, Pane Bože, a nedali mi tí ako naživo. Pozrieť si. Ako Mrkev, ty, čo si mi dal bana, potom si ho nezrušil, tak aha. Som si vytvoril na novom serveri. Chcete ho, no nechcem ukazovať heslo. OK, čo by sme tak mohli... OK. To je moje nové Čo? Haló? Ako... No. Chýba mi. Možno už natočíme. Neviem, ako by som mal dať. Si dám game, ale si survival. OK, táto časť bola dobrá. Ináč, aby ste tomu rozumeli, toto je Pata a Mata
Ja som v minulom videu hovoril, že ja som túto časť natočil ešte jednu, to bola táto, 22-minútová, ale keďže som nevedel, vtedy som mohol len do 15 minút, tak som natočil novú, ktorá bola menej ako 15 minút, len aby ste vedeli, už som to vyriešil a toto je tá pravá časť. Pravé video Pata a Mata prvej sérii 4. epizódy a ja som to ani nedal do oného, ja to musím potom vymeniť do tohto, my si to pustíme. Ten kamoš, ten kamoš, ten debil. Kde? To som mu, ešte keby ste také dlhé, tak sme nemali naplánované video a som mu radil, čo má robiť, ako keby. Toto sú okamžiky, ktoré hovorím, že vám teraz hovorím, čo sa dialo vtedy, keď sme natáčali. Kamoš tam je. On. No, odchádza. Kamoš Buber. Toto môžeme preskočiť. O. No aj tam. To, on furt otravuje s tortami, ja sa ho snažím uzemniť, aby neotravoval, že však to ide a furt otravuje, bože bože. Bože, na paneláku. Bývali. Pane Bože, tých tortí je toľko veľa. Ináč toto všetko som staval sám a tam vidíte, mám rozstavaný červený panelák tuto. Toto som staval sám, dal som si na tom veľa záleža, tak prosím dajte like a odber. Pane Bože, to som nechcel. Toto som chcel. Toto. Ináč sa mi zdá, že toto je nové, toto je to posledné video, sa mi zdá, čo sme urobili a otázka vaša je podľa mňa, či urobíme ďalšie takéto video.
Hádam sa vám to páči. Neviem, ako keby bolo na ňom veľa lajkov, odoberateľov a písali vy ste prosím, urobte Padámata, keby som mal aspoň nejakých plus 10 odoberateľov. Plus 10 odoberateľov, to mi stačí zatiaľ. Tak by som aj urobil. No, tak by som urobil možno. Možno by to aj pravidelne vychádzal nejaký za 2 dní furt, alebo deň. To by sme si dohodli, len do chatu napíšte. Už viem, ak sa to robí, nemám dať, že áno, určené pre deti, ale že nie, neurčené pre deti a potom je tam chat. To včera googlil. Som bol pripravený na toto video. Som vedel, že niečo vyjde, nejaké u mňa video, tak som to robil. To by mali byť tapety, sa mi zdá, ale neviem, prečo sú tam nejasní. Na konci, alebo na začiatku, na konci sa mi zdá. Som urobil ten druhý, ten fejkový bol len o tapetách a toto už celkovo bolo aj, ale boli tam aj tapety, sa mi zdá. Jak to hral ten kamoš, jak to hral. Navaril. Ináč, keby ste chceli vedieť, inšpirovala Lima týto Padoman v Minecrafte, neviem, nejaké taká zem, tam bola studio, neviem čo, nie Moon, možno je to, Moon moc nie, ale skôr najviac asi Píš a Kiš, ty si pozrite, dajte im aj odberaj lajky, hlavne aj mne, prosím. To jeme len torty. Celé video bez zastavenia na mojom YouTube kanáli. Volá sa isto takto, práve video Patamata. Toto je vlastne to video, len ja ho komentujem o tom. Čo urobil? Počkajte, čo urobil? Spomalíme to. Čo urobil? Ma to zaujíma. Rýchlosť. Pane Bože, to je rýchle. Rýchlosť. 0,5.
Zdá sa mi tam, že tam mal to vajce. Dáš sa mi tam, že tam mal to vajce, dobre. Počkaj, sú tu otvorené chaty už. Dámy a pánové, už natáčame hodinu. Je dobrý. Dáme mu srdiečko. Tak a ideme pokračovať. Myslíme, že by sme mohli natáčať aj Super 2. My sme si ju raz natáčali už. Potom sa k tomu vrátim. To sú poštové schránky, tie truhlice. Dobre, idem vám pustiť Super 2, keď neviete, čo je, aby sme, však o tom sme točili Super 2. O tom sme točili tuto. Takže ak sa vám video páčilo, čaute u live streamu na budúceho. Čaute.